Tak do čtvrtfinále poháru s Duklou jsme vstoupili remízou na Julisce. Jak zápas hodnotíš? Tak hodnotím ho, čo týka prístupu aj všetkého okolo pozitívne. Bojovali sme až do poslednej minúty a myslím si, že výsledok je celkom priaznivý, lebo Dukla je fakt kvalitný manšaft a tak. Měli jsme takový cíl neinkasovat, to se nám podařilo, bohužel jsme branku nestřelili, byť tam šance byly, hlavně v prvním poločase. Jak se tam viděl v ty útočné věci? Tak ja som tam mal možno asi najväčšiu šancu, kedy som dostal dobrú spätnú prihrávku, myslím od Mateja alebo od Stanleyho, teraz už neviem presne. A škoda, že sme to nepremenili, no. Keby sme dali gól na tejto pôde, tak by sa nám hralo možno ľahšie druhý zápas, ale stále je všetko otvorené a verím, že zvíťazíme druhý zápas. Jak se říká, jsme vlastně v poločase, tak potom doma na Střelnici určitě budeme chtít to prostě urvat v základní hrací době. To určite áno, my vieme, jak na Duklu máme hrať a verím, že jak aj dneska, jak si povedal, tých šancí bolo dosť a dúfam, že na budúce ich premeníme.